Čaute, zdravá z Black and White Devils a toto je môj tretí vlog, pri ktorom by som vám chcel ukázať, vlastne povedať 15 faktov o mne a nebude ich 20, jak robí väčšina youtuberov, lebo 15 je lepšie číslo. Takže prvý fakt, volám sa Kristián. Druhý fakt, bývam v Topolčanoch. Tretí fakt, mám rád kolu, ale neznášam kolu, keď sú v nej bublinky. Potom sa môžem ísť akorát tak vysrať. To úplne na hovno. Fuj, bez bubliniek! Štvorka, neznášam svetlo. A nie je to preto, že nie som upír. Ten kol daj preč. Peťka, mám tak drbnutého psa, že to až bolí. Šestka, mám mladšieho brata. Nebudem hovoriť, koľko má rokov. Počkaj, koľko má rokov? Dobre, je to jedno. Sedmička, hrávam futbal. Futbal. Osmička, mám izbu s tým istým debilným bratom. Devina, za to, že mám ružové periny, nie som gej. Desina, mám škrečka, ktorý vyzerá ako ovca. Jedenáctka, neznášam, keď brat hrá Minecraft. Vypni to! Dvanáctka, ešte nikdy som nerozbil vianočnú gulu. Ani neplátujem. Koľko dal nové video? Koľko dal nové video? Do... 13. Sesternica ma volá hovňák. 14. Sesternica ma volá hovňák preto, lebo veľmi rád prdím. 15. Neznášam, keď dávate dislajky.